Vítajte, milí priatelia, moje meno je Jaja a som z ABC Zoo. V dnešnom videu si ukážeme klietku určenú na chov pre malých vtákov Spiros 52, ktorej rozmery sú dĺžka 52 cm, šírka 32 cm, výška 59 cm, rozmedzie medzi mriežkami je 1,1 cm a hĺbka vaničky je 12 cm. Túto verziu klietky si viete zakúpiť aj v zlatistej farbe, poprípade v menšej veľkosti. Ja si ju rozoberiem a pozrieme sa na jej časti, ktoré sú mriežka, hojdačka, krmitka, vanička, rúčka na klietku, bydlá, plastové úchytky a plastová vanička so šuflíkom. Ako ste si mohli všimnúť, Spiros 52 neobsahuje veľa častí, čo znamená, že skladanie tejto klietky bude jednoduché. Ako prvé, čo spravíme, vezmeme si mriežku, ktorú vložíme do plastovej vaničky a pripevníme ju plastovými uchytkami o spodok vaničky. Ďalej nasleduje umiestnenie krmitiek do otvorov, ktoré sa nachádzajú po bokoch stranách klietky, a to tak, že najprv vložíme spodnú časť a vrchnú časť. A potrebujete počuť tento zvuk. Takýmto spôsobom som umiestnila ostatné krmitka a nasleduje upevnenie rohového bydla. Takže ja si otvorím otvor, jeden, druhý. A vložím rohový úchytko na tú mriežku, kde sa nachádza bočný otvor v strede a zaklapnem. Tak. Pri inštalovaní rovných bidiel je dôležité to, aby ste ich neumiestnili veľmi blízko k stranám klietky, pretože by mohlo dôjsť k poškodeniu chvostových pier. Ostáva nám už len prichytenie posledného krmitka, ktorý umiestnime na rovné bydlá. Pod neho upevníme vaničku. No a nakoniec hojdačku a rúčku pre ľahšiu manipuláciu. A klietka je hotová. Spiros 52 si zakúpite na našej webovej stránke www.abczoo.sk, takisto ako iné chovateľské potreby. Ak by ste mali akékoľvek nápady, námety, otázky, neváhajte mi ich písať dole do komentárov a ja vám na ne veľmi rada zareagujem. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu, kde si predstavíme klietku určenú na chov stredných vtákov Ester 72. Ahojte!